No, určite si aj diváci všimli, že už pred niekoľkými mesiacmi sme farské oznámy teda zo Žarnovickej fary, začali vysielať sporadicky, teda niektoré týždne sme ich vysielali, iné nie. No a posledný mesiac sme v podstate úplne vylúčili tieto informácie z nášho vysielania. Tu, ako sa teda divák pýta, že prečo sme ich prestali vysielať, tak v podstate my by sme ich veľmi radi vysielali, keby nám ich dodávateľ, v tomto prípade Farský úrad v Žarnovici, dodával. Dodával nám ich už teda pred pár mesiacmi, nám ich dodával sporadicky a v podstate len po mnohých urgenciách a aj to mnohokrát neskoro v týždni a teda neboli sme schopní ich včas zaradiť, teda plynulo zaraďovať do vysielania. No a v podstate pred mesiacom som sa rozhodol, že tieto informácie už vysielať nebudeme, keďže dodávateľ Farský úrad Žarnovica nie je schopný nám zabezpečiť plynulú dodávku týchto informácií, pretože nie je možné, aby sme jeden týždeň tieto informácie, teda farské oznámy vysielali a dva týždne nie. A samozrejme to, čo diváci nevidia, tak už pred tými niekoľkými mesiacmi to bolo s veľkými obtiažami, teda s veľkým doprosovaním sa, urgenciami a tak ďalej a tak ďalej. Takže v podstate nie z našej strany došlo k tomu, že tieto informácie už nevysielame, ale zo strany Farského úradu. Nie je tu samozrejme problém medzi nami ako televíziou a Farským úradom, pretože tieto farské oznamy oni nezverejňujú ani na svojej stránke, alebo teda zverejňujú ich veľmi, veľmi sporadicky a občasne. Teda, pretože aj ja som hovoril, že v podstate, ak im to robí problém, tak nemusia nám ich posielať. My si ich budeme teda sťahovať z ich farskej stránky, teda webovej stránky Farského úradu. Žiaľ, ale ani tam si ich oni nezverejňujú. Takže v podstate až dovtedy, kým sa táto situácia nezlepší, teda že nezabezpečia si pravidelné zverejňovanie aspoň na ich vlastnej stránke, tak jednoducho televízia po 9 rokoch musela vylúčiť tieto informácie z vysielania a dovtedy, kým to opätovne nenabehne teda do toho normálneho cyklu každotýždňového zverejňovania, aspoň teda, keď už nám neposielajú, aspoň na svojej stránke, odkiaľ by sme boli schopní tieto informácie si teda zobrať, tak do tej chvíle, do tej doby jednoducho my vysielať nebudeme. Tu chcem ešte na záver podotknúť, že samozrejme tieto informácie sme uverejňovali po celé tie roky bezplatne Farskému úradu Žarnovica, takže tu nie je žiadny problém, čo by sa teda týkal práve financií. No, čo sa týka hlasitosti a vysielania, teda hlasitosti televízie Panoráma, tu musím povedať, že pravdepodobne chyba bude práve u tohto diváka a nie u nás, pretože my vysielame, dá sa povedať, celé rovnaký normovaný, decibelovo normovaný zvuk, teda hlasitosť. Samozrejme, tá hlasitosť subjektívne sa môže líšiť a záleží to od tej ktorej možno relácii, alebo či sa jedná o nejakú dynamickú pesničku, alebo opačne o nejakého respondenta, ktorý si, ako sa ľudovo hovorí, šomre popod nos, takže tam tá hlasitosť samozrejme môže kolísať, ale pravdepodobne tu ten divák nenaráža práve na to, ale teda, že má problém oproti iným programom, ktoré má na svojom televíznom príjimači naladené. No práve, predpokladám, práve tu bude ten problém, pretože moderné, nové televízne príjimače majú takú funkciu, pre každý ten kanál sa dá zadefinovať aj hlasitosť a teda do pamäte uložiť aj hlasitosť, prípadne farby a iné nastavenia. Takže pravdepodobne v tomto prípade nechtiac došlo k nastaveniu a zapamätaniu si práve pre televíziu Panoráma uloženie tej hlasitosti v nižšej úrovni a tým pádom tie rozdiely sú tam pri prepínaní tých kanálov veľké sú tam rozdiely. No tu by som odporúčal divákovi sa najprv informovať vo svojom okolí, u svojich
susedov, ktorí majú a ktorí sú tiež pripojení k tomu istému káblovému operátoru, že či aj oni vlastne majú ten istý problém a tým vlastne vylúčiť niečo také, že by sme my vysielali slabšie alebo silnejšie. Tu a zároveň na potvrdenie týchto mojich informácií pre toho diváka, ale možno aj teda na zasmiatie, na záver by som chcel uviesť opačný príklad a opačnú otázku, ktorú som dostal pred pár rokmi. Je to už, tam nás zase diváčka žiadala o to, že či by sme nemohli vysielať slabšie, pretože nejaká jej suseda zvykne zavčasu ráno okolo 4:30, 5:00 pozerávať našu televíziu a pozerávajú teda dosť hlasno a teda, že ich to veľmi vyrušuje, takže či by sme nemohli vysielať slabšie, aby mohli teda ráno v kľude spať. Takže vidíte, že to sú v podstate aj dve protichodné žiadosti a už tu vidíte, že asi problém nebude u nás, ale práve u týchto individuálnych divákov, pretože tento ohlas alebo takáto otázka je vyslovene ojedinelá. Takže to, čo som povedal, treba sa poobzerať po svojom okolí, popýtať sa a v prípade teda naštudovať manuál, prípadne požiadať niekoho, či by sa teda nepozrel vám práve na tento problém so zvukom.